Po víkende vítajte pri obrazovkách, na rade sú správy. Minister zahraničia Ivica Dačić ohľadom zákazu vstupu predstaviteľov Srbska na Kosovo oznámil, že okrem Kosova neexistuje časť Európy, kde má niekto zakázaný voľný pohyb. Dačić novinárom povedal, že cieľom Belehradu je, aby počet štátov, ktoré uznávajú nezávislosť Kosova, klesol pod polovicu úhrného počtu členských krajín v Organizácii spojených národov. Srbský minister sa zmienil aj o zákaze reklamného videa srbskej listiny v predvolebnej kampani a ohodnotil to ako neprimerané opatrenie, ktoré hovorí o postavení Srbov v Kosove. Dačić tieto kroky Prištiny vidí ako pokus zabrániť Srbom, aby sa zúčastnili v politickom živote Kosova. Nespokojní belehradskí taxikári začali dnes protest, ktorý sa bude konať každý deň od 13. do 15. hodiny. Televízia N1 informovala o tom, že taxíky, ktoré vytvorili dlhú kolónu, dorazili pred budovu republikovej vlády. Organizátori avizovali účasť viac ako 3000 vozidiel. Protesty organizujú preto, lebo vláda neuplatňuje zákon proti hospodárskym spoločnostiam a združeniam, ktoré nezákonne prostredníctvom aplikácií vykonávajú taxislužbu. Oznámili na facebookovej stránke Zmluvnej hospodárskej taxikárskej komory Srbska. V piatok sa v Belehrade v stredisku slovanskej kultúry oslavovalo obdivuhodné jubileum časopisu Nový život, ktorý vychádza v slovenskom jazyku vo vydavateľstve SVC. Je to naše jediné mesačné periodikum pre literatúru a kultúru. Pod týmto menom vychádza od roku 1949. Obsah publikácie odzrkadľuje významné prvky spoločenského a kultúrneho života Slovákov žijúcich na Dolnej zemi a ako literárny časopis tvorí významný segment v dejinách novinárstva a literatúry vojvodinských Slovákov. Získal viaceré ocenenia, napríklad Rad bratstva a jednoty so strieborným vencom, medailu Andreja Hlinku a cenu literárneho informačného centra z Bratislavy. Jeho súčasnou šéfredaktorkou je Zdenka Valentová-Beličová. V sobotu v Šíde usporiadali 11. veľtrh tvorby vidieckých žien vo Vojvodine, a to pri príležitosti Medzinárodného dňa vidieckých žien, ktorý sa oficiálne oslavuje 15. októbra. V rámci programu sa verejnosti predstavilo vyše 200 združení žien z 35 obcí z celej Vojvodiny a boli medzi nimi aj naše staropazovčanky. Toto podujatie má ľudstvu pripomenúť významnú úlohu, ktorú zohrávajú vidiecke ženy pri rozvoji poľnohospodárstva a vidieka, pri zlepšovaní potravinovej bezpečnosti a odstraňovaní chudoby na vidieku. Oslavy sa každý rok konajú v inom meste a organizujú ich Ústav pre rovnoprávnosť pohlaví, Pokrajinský sekretariát pre sociálnu politiku, demografiu a rodovú rovnosť AP Vojvodiny a príslušné vedenie zúčastnené obce. Po necelom mesiaci, odkedy bolo nahlásené zmiznutie jednej osoby, sa táto osoba našla. Bohužiaľ, už nie je nažive. Ide o Nikolu Radičeviča z Golubiniec. Telo sa našlo v Chotári, kde muža aj poslednýkrát videli 4. septembra. Nikola Radičevič sa narodil v roku 1954 a bol úspešným brankárom FK Jadran v Golubinciach a FK Jednota v Starej Pazove. Do jednoty prišiel v roku 1977 a odohral tu 13 sezón, spolu 578 zápasov a 3 sezóny bránil aj za FK Lifam. Vyšetrovania a pitva ukážu, čo bolo presnou príčinou smrti. V tomto teplom jesennom období sa v Starej Pazove opravuje poškodený asfalt na uliciach a práce potrvajú, kým to počasie dovolí. Aktuálne ide o časť bočných ulic smerom k pravoslávnej cirkvi a na výjazde smerom na Podunajsko, konkrétne ulica Branka Radičeviča, Jána Sýkoru a paralelné, ktoré spájajú Branka Radičeviča a Vuk Karadžiča. Hodnota práce je okolo 52 miliónov dinárov a práce zabezpečuje SREM Putruma. Zároveň pokračuje výstavba kanalizácie v Starej aj Novej Pazove a tiež v Nových Bánovciach. Práce na kanalizácii a výmene vodovodnej siete realizuje firma z Nového Sadu a len v Novej Pazove ide o projekt v hodnote 80 miliónov dinárov. Pri obchádzke prác predseda obce Ďorde Radinovič povedal, že v najbližšej dobe sa súčasne bude robiť aj kanalizácia v Starej Pazove a Nových Bánovciach, kde je vysoká potreba z dôvodu šírenia mesta a výstavby obytných budov.
Včera sa v Surduku konala tradičná fiakeriáda, ide o 26. ročník, ktorý organizuje jazdecký klub Konversáno. Na štadióne sa zoskupilo okolo 100 milovníkov koní zo všetkých kútov Vojvodiny a v súťažnej časti si mohla verejnosť pozrieť dvojzáprahy aj štvorzáprahy. V revuálnej časti sa predstavili dvoj- a päťzáprahy. Pripravený bol aj kultúrno-umelecký program, na ktorom vystúpil kultúrno-umelecký spolok Branko Markovič zo Surduku. Fiakeriádu otvorili predseda obce Stará Pazova George Radinovič, ktorý okrem iného povedal, že toto podujatie sa pred 2 rokmi zapísalo do zoznamu podujatí s mimoriadnym významom pre obec. Tretia výstava ručných prác a koláčov podľa starých receptov, ktorá niesla názov Dni rozmarínu, sa konala včera na námestí Zorana Dindiča v Starej Pazove. Vystavovalo tu 17 združení žien zo širokého okolia a 5 združení bolo domácich z našej obce. Porota vyberala víťazov v kategóriách najlepší sladký a slaný koláč či najkrajší etnostánok. Podujatie organizovalo občianske združenie Rozmarín z Golubiniec, ktoré vzniklo pred 4 rokmi a cieľom je zachovávať tradície v rozmarínovej časti Sriemu, odtiaľ pochádza aj názov osláv. Majster Srbska v šachu do 16 rokov a člen klubu Bánovce Dunaj Miloš Stankovič sa zúčastní na svetových kadeckých majstrovstvách v Indii v Mumbai, ktoré sa budú konať od 1. do 12. októbra. Cestu na túto významnú súťaž umožnilo zhromaždenie obce Stará Pazova a Svetová šachová federácia. Počas víkendu boli odohrané futbalové zápasy, v ktorých nastúpili lokálne kluby. V 7. kole Srbskej ligy skupiny Vojvodina v sobotu Omladinac v Sombore remizoval s Rádničkým 0-0 a Dunaj v Pančeve prehral nad Železničiarmi 0-3. V rámci Vojvodinskej ligy skupiny Juh v sobotu Rádničky z Novej Pazovy v Beočíne vyhrali nad Cementom 2-1 a Jednota zo Starej Pazovy v Novom Sade prehrala s Mladosťou 0-3. V nedeľu sa vo Vojke odohralo aj obecné derby. Remac vyhral nad Jadranom z Golubiniec 2-1 a v Belegiši Podunavac prehral so Slogou z Temerína 1-2. Zajtra príjemne, sucho a jasno, počas celého dňa bude slnečno. Teploty od najnižšej 16 po maximálnu 25 stupňov. Mierny vietor z juhovýchodu, neskôr už iba z východu. Toto bola na dnes od nás posledná informácia. Ďakujeme, že ste nás sledovali a dovidenia zajtra.